Lištové centrum predstavuje lišty, čo spoje, inovuje. Manažérka podniku, čo chcela zarábať, dom zdedila z vidieku, čo treba prerábať. Keď tú stavbu videla, chcela to zastaviť, no potom zistila, že sa dá opraviť. V kúpeľňovom štúdiu krásne tvary videla, Jolie hrany objavila, páčilo sa jej, čo zočila. Majstrov teda hľadala, čo jej obklad orežú. Prekvapená bola, že jej to nežerú. Robiť to nechceli, lebo obklad bol pieskový. Obklad kúpila nový, čo Jolie hrany unesie. Majstra zohnala, ktorý Jolie hrany znesie. Hey, lištové centrum našla, čo lišty na Jolie má. Preto aj s majstrom tam zašla, nech vidí, čo všetko sa dá. Dom starý novú tvár dostával, manažérka bola rada, majster robotu krásne zastával, lišty fajnek boli gala, tvár na Jolie krásne držali, hranu jemnú spevnili, majstra v strehu stále držali, robotu mu spestrili. Výsledok tu bolo chvíľu, manažérka sa tešila, majster prejavil pílu, za čo mu vďaku prejavila. Lištové centrum všetko hneď dodalo, na stavbe sa teda na nič nečakalo. Obklad kúpila nový, čo na stene sa hrdo nesie. Majstra zohnala, ktorý prácu robil presne. Lištové centrum, jak z materiálom do lemu. Preto aj s majstrom tam zašla, nech vidí, čo všetko sa dá. Šlíter fajnek, to najlepšie na Jolie hrany tu má. Manažérka domom sa píši teraz, zabudla, že chcela ho zrušiť zaraz. Lištové centrum jej s materiálom pomohlo, teraz si dom užíva, dobre to dopadlo.